nech sa páči. Ja? Áno, Ali začína. Čo je to? Máš pár? Nie, dobre. Ideš? Adam. Mačiasku. Mačka, áno. Nie, nemám pár. Tkačca, áno. Dobre. Dorian. Nie je to kráva. Ideme ďalej. Mark, ideš. Myš? Nemáme pár. Nie, ešte stále nemáme. Dobre, Dori, ideš. Svinia? A mačiatko? Mačka, mačka. Dobre, super. Máš pár. Áno, ešte raz ide on. A? Super. Výborne. Myš. Čo je to? Las? Lastovička. Výborne, máš pár. Ideš ďalej ešte. Čo je to? Kôň. Áno, kôň. Áron, ideš? Mám prasiatko. Dobre. Ideme ďalej. Čo máš? Polož. A hovor, čo máš? Kuriatko. Mám. Dobre, kuriatko. Kuriatko. Áno. Ja mám. Ty si teraz, áno. Vyhrala, áno. Ja som gazdina. Ty si kto? Ja som krva. No, a ty si kto? Ja som mačiatko. Ty si kto? Ja som kohúr. Kukuriku. Ty si kto? Ja som kôň. A ty si kto? Ja som pes. Som gazdina. Ty si kto? Ja som kôň. Ja som gazdina. Ty si kto? Ja som koza. Ukáž. Ukáž. Mačiatko, zajac, kôň, kohút, us. Ďalka. Zase mi kôžu poprvý, ale ruky hore. Hore. Ruky hore. Mačiatko. Kuriatko! Dobre, ty si bol prvý. No, aké? Zajac! Pes! Kus! Pes! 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 Zajac! Prasiatko. Svinia má prasia. To bude dvojka. Ktoré zvieratko má kuriatko? Kuriatko má zvieratka. Ukáž. Na nejaký papierik. Tu. Dobre, to bude dvojka. Môžeš začať. Jeden, dva. Kde býva kôň? Kôň býva v stáji.
to bude jednotka. Ktoré zvieratko? Kirika, kohút. Dobre. Ukáž. To bude trojka. Čo má? Môžeš, ideš. Okay. Jednotka. Vráť sa o tri políčka do zóny. Dobre, ideš. Dvojka. Čo nám dáva krava? Krava nám dáva mlieko. Uh-huh. Trojka. Raz, dva, tri. Raz a tri políčka do zóny. Trojka. Raz, dva, to som ja. Raz, dva, tri. Ktoré zvieratko mňauka? Mňauka mačka. Dobre, ukáž číslo. To bude jednotka. Čo je to? To je koza. Dvojka. Raz, dva. Ktoré zvieratko nám dáva vajíčko? Vajíčko nám dáva sliepka. Dobre. Trojka. Raz, dva, tri. Čo má pes rád? Pes má rád kosti. Dobre. Jednotka. Posun sa o dve políčka dopredu. Dobre, ideš. Dvojka. Dvorne. Trojka. Raz, dva, tri. Ktoré zvieratko chytá myši? Myši chytá mačka. Dobre. Dvojka. Ktoré zvieratko šteká pes. Dobre. Tri. Aké je mačiatko? Mačiatko je malé, pekné a sivé. Dobre, výborne. Jednotka. Aké je mačiatko? Mačiatko je malé, hrané. A dvojka, asi chcieli, výborne, vyhrala si.